Trenčín sa počas 12. ročníka historických slávností vrátil späť o 5 storočí do minulosti. Trenčín je jedno z troch najstarších historických miest na Slovensku s obrovskou históriou a s obrovskými hodnotami. To znamená, že tieto slávnosti sem patria. Mesto Trenčín plus Vagus ako združenie historického šermu organizuje toto podujatie. Ja som naozaj rád, že mesto Trenčín žije na zrenovovanom námestí. Počas týchto troch dní sa od rána na Mierovom námestí niečo deje. Povedala by som, že celé námestie dýcha históriou. Tento rok organizátori priblížili návštevníkom zvyky a spôsob života v stredoveku. Skupina historického šermu Vagus ako jeden z hlavných organizátorov sa tento rok zameral na dobové tance. Tancujeme stredoveké, renesančné a začiatok barokových tancov. Vlastne my tu máme ukážku kúpeľov, čiže lázni, ktoré v tej dobe fungovali. Prišli sme hlavne so stredovekou hygienou a tiež tu máme ukážku kuchyne a stredovekých hier. A to, že táto dobová kuchyňa má čo povedať, aj dnes potvrdili aj návštevníci. No my sme to skúšali už aj keď sme boli na Strečne a tak asi to bolo zdravšie, ako to máme teraz. Aj kvalitnejšie a zrejme to aj inak chutilo, aj meso, aj všetko. Výborné. Výborné, chutí mi to. Tieto slávnosti ponúkali bohatý program nielen pre deti, ale aj pre dospelých. Okrem tanca, dobových kostýmov, jarmokov, koňov a zápasov sa objavil aj drak. Teraz spravíme detektívku, to znamená, že princezna, ktorá zmizla, tak bude po nej pátrané troma až štyrmi veľmi nádejnými rytiermi, detektívmi, ktorí ju teda sa budú snažiť objaviť a oženiť sa s ňou. Juraj Budzovský, internetová televízia, Trenčiansky terajšok.